Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia. Mám tu česť, som vyhral súťaž o rýchle prsty, ani som tak nechcel, ale stalo sa. A v treťom čítaní je čo povedať. Poprosím o kľud v rokovacej sále, aby pán poslanec mohol dôstojne vystupovať ďalej. Pán poslanec rozprával, bolo počuť, nemusíme mu vrácať čas, nech sa páči. Obmedzím sa na tie časti, ku ktorým bol v druhom čítaní schválený pozmeňujúci návrh, aby som dospel a urobil zadosť rokovaciemu poriadku. Budem sa venovať dvom častiam, a to časti, v ktorej ste zmenili pozmeňovacím návrhom, už teraz neviem, či prvým, druhým alebo tretím, kto by sa v tom vyznal. Nejaké číslo to určite malo. A bolo to ustanovenie týkajúce za premlčacích dôb. A teraz neviem, či viete, ale po mojom vystúpení už nebudete môcť povedať, že ste nevedeli, že ste zahlasovali tým, že ste zahlasovali za schválenie tohto pozmeňovacieho návrhu, tak ste zároveň zahlasovali za to, že premlčacia doba za znásilnenie sa znižuje z 20 rokov na 10 rokov. Je to veľký posun. Dovolte mi to povedať aj ako otcovi dvoch dcér. Mňa asi neznásilnia, ale je to tam pre niečo a to, že ste to urobili na polovicu, chce vysvetlenie. Naozaj sa vám chcem pozrieť do očí a povedzte mi, ktorí ste o tom vedeli, že to robíte a ktorí ste o tom nevedeli, ale po mojom vystúpení ani jeden z vás nemôže povedať, že o tom nevedel. Že o tom nevedel, že ste znížili premlčaciu dobu za znásilnenie z 20 na 10 rokov. To je fázový posun. To je veľký posun. To není kúsok, to nie je troška, to je polovica. Celý čas ste nás presviečali o tom, že celé to robíte len preto, lebo majetkové trestné činy sú u nás nadhodnotené, zbytočne tvrdé, neviem, jak sa používali tie výrazy. Celé všetko to bolo len o majetkové trestnej činnosti. A ja sa pýtam, odkedy je znásilnenie majetkový trestný čin? Prosím vás, povedzte mi, odkedy je znásilnenie majetkový trestný čin? Vedeli ste o tom, alebo nevedeli ste o tom? Z informácií, ktoré máme, pani Števúlová informovala pána ministra, myslím, že v útorok, že táto skutočnosť tam je. Pán minister vedel o tom. A nič? Povedal vám to? Bol tak korektný ku vám, alebo aj vy ste o tom vedeli, že od útorka? Vedeli ste o tom, že schvaľujete trestný zákon, ktorý zníži premlčaciu dobu na znásilnenie na polovicu. Áno. El komandante, nemáte tu tohoto, jak sa volá? Čas, poprosím. Beží vám čas, pán kolega. Nemám predkladateľa. Beží vám čas, pán kolega. Išiel na hygienickú prestávku, ktorú tolerujeme. Pán kolega, pán Pročko, nehučte, nie ste tu v zoologickej záhrade. Pán kolega Alojz Hlina, pokračujte, beží vám čas. Máte čo povedať? Chápem ako vaše vystúpenie ako ukončené. Tak pokračujte, prosím. Však urobme zadosť. Nech sa páči, pokračujte. Pán Pročko, ešte raz vykriknete, nechám vás vykázať zo sály. Prvé upozornenie, dobre? Tuto budete dodržovať rokovací poriadok. Ešte raz. Pán Hlina, pokračujte. Prepáčte, pán predsedajúci, ale nie je tu navrhovateľ. Pán Hlina, ešte raz. Tolerovali sme hygienické pauzy aj pre navrhovateľov, pokiaľ odišli na chvíľku. Pokiaľ do 2-3 minút nepríde, preruším. Dovtedy prosím hovorte. Pokiaľ nie, odoberám vám slovo. Ciganíková, kľud v rokovacej sále, pretože vás takisto prvýkrát napomínam. Prestaňte tu zjapať. Prestaňte tu zjapať. Správajte sa slušne ako dospelá žena. Druhýkrát vás upozorňujem o kľud v rokovacej sále, pani Ciganíková. Správajte sa ako dospelá žena. Prosím vás, obujte sa. Preboha.
predkladateľ. Pani Ciganíková, Má tu byť obujte sa, nemôžem to podľa cítiť. zákona tu má byť predkladateľ. Nemôžem A cítiť, vy? obujte sa, Čo si prosím vás. myslíš, že si na Kube, alebo čo? Ježišmaria Matovič. Matovič, preboha. Čo si myslíš, že si na Kube? Preboha, zbláznili ste sa, človeče. Si na Kube? Pán kolega, Si na zbláznili Kube? ste sa. Severná Korea? Vráťte sa na svoje miesto. Si na Kube? Metelesku, blesku, Matovič. Predkladateľ. Odíďte. Odíďte. Daj pauzu, dobre? Odíďte, pán Si Matovič. myslíš, že si na Kube, ty uchyl? Odíďte. Čo ste povedali? Že si uchyl. Povedzte to však. Že si uchyl, to som povedal. Pán predsedajúci, naozaj vás prosím, mám pocit, že už aj tie 2 minúty, čo ste spomínali, ubehli. Predkladateľ tu stále nie je. Tak ja sa domáham môjho času, ja som tu bol... Prosím? No? Pán predsedajúci, na vás žiadam druhýkrát, aby ste mi zastavili a vrátili čas. Nemáte tu predkladateľa. Prosím vás, rešpektujte to. Pán Hlina, beží vám stále čas. Pán Matovič, vráťte sa na svoje miesto, porušujete rokovací poriadok. Vyzývam vás prvýkrát. Kdekoľvek. Nie, nemôžete obťažovať predsedajúceho. Môžem stať kdekoľvek. Nemôžete stať kdekoľvek. Nemôžete stať kdekoľvek. Nie. Tu si môžem sadnúť. Toto nie je ústav pre duševne chorých, toto je parlament, pán Matovič. Choďte na svoje miesto, nech sa páči. Pán predsedajúci, žiadam vás, zastavte... Pán kolega, čas vám beží. Ak toto je súčasťou vášho prejavu, nech sa páči. Čas vám beží. Predkladateľa. Nemám tu predkladateľa. Prosím vás, nerobte to. Čo to robíte? Čo to robíte už? Nebláznite. Kde ste? Nebláznite. Už ste to mohli mať za sebou. Žiadam zastaviť a vrátiť čas. Žiadam zastaviť a vrátiť čas. Pane kolegyne a páni poslanci, poprosím vás o kľud v rokovacej sále. Je v treťom čítaní prítomnosť navrhovateľa nie je povinná, ani tu nebýva. Vy ste videli niekedy pri hlasovaniach vašich zákonov, ale vy ste tu nikdy nemali v treťom čítaní ale toto ide v zmysle rokovacieho poriadku, pán poslanec. A vy ukazujete tú politickú kultúru teraz v priamom prenose, že tu hulákate a čo? Ja vám hovorím, že v treťom čítaní nie je prítomnosť navrhovateľa vôbec prítomnosť ani povinná, ani nie je zakotvená. A to je v poriadku, pretože ste tak aj vy fungovali, aj 20 rokov Národná rada takto funguje. Ale to v tomto prípade nemáme ako meniť predpisy. Prečo by sme to mali meniť? Nie je povinnosťou navrhovateľa tu byť. Nevykladajte si rokovací poriadok po svojom, kolegyne, kolegovia. Dobre? Nebude tu pán navrhovateľ, pretože tu nemusí v treťom čítaní byť, tak ako nebýva pri žiadnom inom, lebo že sme v hlasovaní. Takže to prosím, rešpektujte. A vy, kolegovia, kolegyne, kľud. Pán poslanec, nechajte prejsť pána poslanca. Pán poslanec Matovič, nechajte prejsť pána Mažguta popri vás. Nech prejde, prosím, veď sa... No. Pán predseda, verím, že mi vrátite tých cirka 5-6 minút. Naozaj sa venujem v treťom čítaní prijatým pozmeňovákom. Naozaj Ja očakávam od vás. budem k vám, pán poslanec, veľkorysý a ja vám ten čas navrhnem vrátiť, aj keď vám ho obrali kolegovia z Olano, ktorí tu sa dožadovali niečoho, čo nie je vôbec nikde zakotvené a nie je to ani povinnosťou. Takže poprosím, aby pánovi Hlinovi pridajte tam čas. Koľko ste chceli, pán poslanec? 6 minút. Kľudne mu vyhovejme, dáme mu 6 minút, aby pán poslanec mohol v kľude vystúpiť, tak ako v zmysle tretieho čítania v rokovaní môže byť. Nech sa vám páči, pán poslanec, môžete vystúpiť. A poprosím pani poslankyňa, keby ste tu bosa nebehali, ale normálne obutá pani poslankyňa Ciganíková. Nepatrí sa behať bosa po Národnej rade. Nie je to príjemné. Tak teraz neviem, ide čas alebo nejde čas. Zjednajte prosím nápravu a kľud v sále. Naozaj som účastníkom dejinnej udalosti. Naozaj som účastníkom dejinnej udalosti a na ten pieskojec vám tie mená vám dám vykresať.
vám garantujem. A ešte tak urobím, že s tým pieskovcom poviem do každého krajského mesta a na námestí v tom krajskom meste poviem, ľudia, príďte si vysekať to meno svojho poslanca z vášho kraja. Urobím to a potom ešte nájdem niekoho. Verím, že nájdem niekoho, kto mi dovolí ten pieskovec dať na miesto, kde ho bude každý vidieť. Každý vidieť. Nech doba pamätá. Nech doba pamätá, čo ste tu urobili. Kolegovia, trošku hanby by ste mohli mať sebe. Keď už nezabralo to, čo sme sa tu trápili dlho od decembra, tak nezaberie ani to znásilnenie. To ani to znásilnenie nezabere. Nie, to nezabere, ani to nie. Preboha, nebláznite, to kde sme sa dostali? To aký vývoj sme tu vyprodukovali? Že proste takej bezcitnosti, takému cynizmu sme sa dopracovali. Dobre, tak iba mne je z toho zle, vám z toho není trošku blbo, nechcete sa ešte niekoho spýtať? Naozaj ste to schválili v druhom čítaní. Schválili ste v druhom čítaní, že premlčacia doba za znásilnenie sa zníži z 20 na 10 rokov, na polovicu. To je dosť. Znásilnenie je dosť hnusná vec, nie? Či není to hnusné? Či vo vašom svete je to tak ako keby nič? Ako sa dá ešte apelovať na to, že robte niečo pre Boha? Robte s tým niečo, volajte niekomu, kričte na niekoho, volajte tým vašim vedúcim klubom, tým vašim predsedom a povedzte, však neblbnite, však ten Hlina tam skače jak pajac, tí tu podskakujú, robte s tým niečo, preto ste to urobili. Však to si mohli dať toľko roboty, že to proste nejak vyabstrahovali z toho, že by to tam nešlo. Máte to tam. Aj kríž plače. Tu na oproti cez parlament pozrite si takú inštaláciu. Je tam veľký svetelný kríž a urobili sme mu také slzy. Aj kríž plače. Plače aj preto, že je niekto ticho a nemal byť ticho. A poviem to otvorene, teraz to tu poviem. Mne chýba hlas cirkvi. Chýba mi hlas cirkvi v tomto. Už sa tu vyjadril kde kto, kde ako a mne sa nechýba, postrádam v tejto veci, tak zásadnej veci, to, čo teraz robíme, že by sa niekto ozval a povedal, čo robíte? Dávajte pozor, čo robíte. Je to historická vec. Chýba mi. Pozrite sa tu. Stále to, keď pôjdete pozrieť. Obrovský svetelný kríž s obrovskými slzami je tam. Aj kríž plače nad tým, čo robíte. Ako sa dá vniknúť do srdca, do duše smeráka, hlasáka a slnsáka? Čím sa dá? Čím sa dá vojsť a potvoriť dvere? Aby ste počúvali, že toto nie je, toto je moc. Znásilnenie je moc. Pán Pellegrini, pán predseda, Robert, dávajte pozor, vy Boha si berte, dohodnite sa, jachta sem, hore, dole, ale znásilnenie je moc. Znásilnenie je hnusná vec. Znásilnenie je násilný trestný čin, nie majetkový trestný čin. Prečo ste klamali? Prečo ste 3 mesiace ľudí nechali v tom, oblbovali ste tých vašich, ktorí, čo vám vidia na ústach, to vám s prepáčením všetko zjedia. Prečo ste im to hovorili? Však to riešime len majetkové trestné, či znižujeme k Európe. Aj v Európe znížili tresty za znásilnenie? Aj tam? Mladý pán Kaliňák, aj v Európe sú znížené tresty za znásilnenie? Či to už je taký nejaký štandard teraz, že o polku? Nie tresty, premlčanie, pardon. Premlčanie. Aj v Európe znížili premlčanie na polovicu? Pán predkladateľ, príďte, povedzte, že áno, Európa, to je trend, moderný trend v Európe je znižovať premlčacie doby za znásilnenie na polovicu. Úplne stačí 10 rokov. Keby sa dalo aj ten rok. Však čo zabudne, môžeme skúsiť raz, ešte raz. Neviem. Končí mi to, mal som ešte jednu vec, ktorú som sa chcel venovať v rámci toho, ste schválili aj skutočnosť, ktorá by, nestihnem sa vojsť do tých 10 minút, tak ho ani nebudem rozoberať.